Takže vítajte pri našej dnešnej analýze. Berte to ako takú menšiu, no o to intenzívnejšiu masterclass z európskeho práva. Dnes si dopodrobna rozoberieme absolútnu klasiku, skúšobnú otázku číslo 6, ochrana ľudských práv v Európskej únii. Pozrieme sa na jej základnú charakteristiku, na ten fascinujúci historický vývoj a samozrejme na súčasné pramene. Poďme sa do toho rovno ponoriť, lebo viete, toto nie je len nejaká suchá právna teória, to je doslova dramatický príbeh, plný konfliktov a geniálnych riešení, ktoré jednoducho musíte mať na skúške v malíčku. Tu je náš jasný akademický plán. Dokonalá štruktúra pre bezchybnú odpoveď. Prejdeme si základný konflikt ekonomiky a práv, pozrieme sa na rázny zásah súdneho dvora, vysvetlíme si slávny nemecký odpor, potom prejdeme ku kodifikácii, zadefinujeme si súčasné pramene a na záver rozlúskneme ten najčastejší chyták, vzťah charty a dohovoru. Ideme na to. Začíname prvou časťou. Základná charakteristika, teda úvodný stred, ekonomika versus práva. Predstavte si hneď na úvod túto otázku. Môže vôbec čisto ekonomická únia fungovať bez akejkoľvek ochrany ľudských práv? Dnes nám to znie ako úplný nezmysel však. Každý obrovský systém predsa musí mať mantinely. Ale uvidíte, že v počiatkoch integrácie si mnohí kladli presne túto otázku. Realita 50. rokov bola totiž naozaj krutá. V pôvodných zakladajúcich zmluvách by sme akúkoľvek zmienku o ľudských právach hľadali úplne márne. Nula. Nič. Tvorcovia si jednoducho mysleli, že veď riešime spoločný trh s uhlím a oceľou, to sa predsa nemôže nejako dostať do konfliktu so základnými slobodami. Dosť rýchlo sa však ukázalo, že to bol poriadny omyl. Všetko sa to začalo komplikovať v momente, ktorý je alfou a omegou európskeho práva. Prípad Costa versus NL z roku 1964. Súdny dvor v ňom odpálil bombu. Právo spoločenstva je autonómny právny poriadok a má absolútnu prednosť pred národným právom. A v tej chvíli nastala obrovská panika. Čo, ak nejaké európske nariadenie pošliape práva garantované v nemeckej alebo talianskej ústave? Tento čisto hospodársky projekt zrazu súrne potreboval záchrannú brzdu. Tým sa dostávame k druhej časti. Vývoj a zásah súdneho dvora. Keďže politici sa k ničomu nemali, museli to vziať do rúk sudcovia. Stačí sa pozrieť na túto časovú os. Zatiaľ čo politici mlčali, justícia naplno konala. Od tej prvej zmluvy v roku 1951 trvalo skoro 2 dekády, kým súdny dvor v slávnom prípade Stauder prvýkrát vôbec uznal, že nejaká ochrana práv tu je. A trvalo ďalšie dlhé roky vlastne až do Maastrichtskej zmluvy v 92., kým sa táto ochrana dostala aj priamo na papier. Súdny dvor tu doslova za pochodu plátal diery v zákone. Prečo to ale sudcovia vôbec urobili? Presúvame sa k tretej, mimoriadne dôležitej časti, k absolútnemu zlomu a nemeckému ústavnému odporu. Ak chcete pochopiť ten pravý dôvod, zapamätajte si jedno jediné slovo. Solange. V preklade to znamená pokiaľ. Nemecký spolkový ústavný súd vyslal do Luxemburgu veľmi jasný a tvrdý odkaz. V podstate povedali, pokiaľ európske právo nebude mať vlastný katalóg a štandard ochrany ľudských práv, my tú vašu absolútnu prednosť neakceptujeme. Národné súdy proste pohrozili, že európske zákony jednoducho zrušia, ak budú v rozpore s ich ústavami. A to by znamenalo totálny rozpad celej únie. Lenže súdny dvor zareagoval neskutočne elegantne. Je to doslova majstrovská partia. Uvedomili si, že ak nezačnú chrániť práva oni sami, národné súdy im zhodia systém prednosti na hlavu. Vymysleli teda obrovský právny trik. Vyhlásili, že ľudské práva sú predsa nepísané všeobecné zásady európskeho práva. Aj keď neboli v žiadnej zmluve, súd garantoval, že na ne bude dohliadať. A tu máme svätú trojicu judikátov. Ak toto na skúške nespomeniete, strácate body. Prípad Stauder otvoril dvere. Práva sú oficiálne všeobecné zásady. Potom International Handelsgesellschaft, európsky štandard má striktnú prednosť dokonca aj pred národnými ústavami. A napokon Nold, ktorý vysvetľuje, odkiaľ tú inšpiráciu pre práva súd vôbec berie, nuž predsa zo spoločných ústavných tradícií členských štátov a medzinárodných zmluv. Ideme do štvrtej časti. Kodifikácia, teda prechod od zmluv až po samotnú chartu. Obdobie, kedy sa písané právo konečne zobudilo. Vidíme, že vývoj v tých primárnych zmluvách bol dosť pomalý. Maastricht v 92. konečne priniesol prvú oficiálnu zmienku. Amsterdam neskôr pridal aj sankcie.
Potom v roku 2000 s veľkou slávou prichádza Charta základných práv Únie. Ale pozor, vtedy to bola len politická deklarácia bez akejkoľvek právnej záväznosti. Ten skutočný ozajstný milník až rok 2009 a Lisabonská zmluva. Charta vtedy definitívne získala rovnakú právnu silu, ako majú samotné zakladajúce zmluvy. Mimochodom, samotná charta má presne 6 hlav. Dôstojnosť, slobody, rovnosť, solidarita, občianstvo a spravodlivosť. Čo je na nej úžasné, je to, aká je moderná. Nie sú tam len tie staré klasické práva. Nájdeme tu silné sociálne práva, ochranu osobných údajov, slobodu podnikania a dokonca aj veci z oblasti bioetiky. A tým sa presúvame k 5. časti. Súčasné pramene ľudských práv. Ako to teda celé funguje dnes v modernej dobe? Vôbec nad tým nemusíme dlho uvažovať. Článok 6 zmluvy o EÚ nám dáva jasnú architektúru 3 pilierov a toto treba recitovať aj o polnoci. Poprvé, samotná charta, dnes už ako primárne právo. Po druhé, Európsky dohovor o ľudských právach, ten je taký inšpiračný a slúži ako absolútny minimálny štandard. A po tretie, spoločné ústavné tradície členských štátov, lebo z nich ten súdny dvor stále, ale naozaj stále čerpá inšpiráciu. A tu prichádza dôležitý moment. Hoci už máme napísanú krásnu chartu, tie nepísané všeobecné zásady práva vôbec nezmizli. Stále fungujú ako taká univerzálna záchranná sieť a výplň. Keď vám totiž zákon povie, čo máte robiť, všeobecné zásady vám vysvetlia prečo. Sú to tie najhlbšie princípy spravodlivosti a musia ich dodržiavať nielen inštitúcie únie, ale aj samotné členské štáty, keď ten európsky zákon aplikujú v praxi. A sme v špičke dnešnej masterclass v 6. časti. Vzťah charty a dohovoru. Toto je presne to miesto, kde sa najčastejšie strácajú body. Pliesť si Radu Európy a Európsku úniu je totiž neodpustiteľné. Poďme si v tom definitívne urobiť poriadok. Na jednej strane tu máme Radu Európy, to je tá veľká medzivládna organizácia, 46 štátov majú ten svoj európsky dohovor a súdia sa v Štrasburgu, riešia najmä klasické občianske a politické práva. Na druhej strane stojí naša Európska únia. Užší klub 27 štátov, vysoko integrovaný nadnárodný systém, majú chartu, súdia sa v Luxemburgu a katalóg práv majú oveľa širší. Čiže dva úplne odlišné svety. Ten úplne najkľúčovejší bod pre pochopenie ich vzťahu je toto zlaté interpretačné pravidlo. Dohovor je braný ako absolútne minimum. Takže ak nám charta garantuje rovnaké právo ako dohovor, musia sa aj rovnako vykladať, nemôžu si odporovať. Ale Európska únia môže vždy povedať, my chceme našich občanov chrániť viac. Únia môže cez chartu poskytnúť vyššiu ochranu, ale pochopiteľne nikdy nesmie podliesť ten základný štandard dohovoru. Z praktického hľadiska, prečo sa praxi pre klienta viac oplatí ísť skôr pred súdny dvor únie do Luxemburgu, než do Štrasburgu? Tie výhody sú markantné. V Luxemburgu vôbec nemusíte čakať dlhé roky a vyčerpávať všetky domáce súdy. Okrem toho, tam často dostanete podstatne vyšší štandard ochrany. Má to však jeden absolútne zásadný háčik. Ten váš konkrétny problém musí aspoň nejakým spôsobom priamo spadať pod európske právo. Ak nie, máte jednoduchú smolu. No a sme na samotnom závere. Dovolím si rozlúčiť sa s vami jednou takou provokatívnou myšlienkou. Uvedomujete si ten fascinujúci paradox? Projekt, ktorý bol v 50. rokoch vymyslený len na to, aby sa ľahšie obchodovalo s uhlím a oceľou. Projekt, ktorému kedysi nemecké súdy hrozili úplnou stopkou kvôli ignorovaniu ľudských práv. Tento istý projekt je dnes vyzbrojený obrovskou modernou chartou. Chráni práva často prísnejšie a oveľa promptnejšie než samotné národné ústavy, ktoré doňho vtedy tak nahnevane rýpali. Úžasný vývoj, čo poviete? Verím, že v tejto skúšobnej otázke už máte teraz absolútne jasno. Ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa pri našej ďalšej právnej analýze.